Od 23. do 27. januára sa žiaci 2. stupňa základnej školy v Brezovej pod Bradlom zúčastnili projektu Educate Slovakia Wintertail Global Volunteer ISIC 2017. Dostali sme ponuku zapojiť sa do tohto projektu študentskej organizácie ISEC a v podstate, nakoľko to bolo veľmi výhodné pre našu školu, tak sme sa s radosťou do toho zapojili, nakoľko vlastne sme poskytli deťom na týždeň možnosť učiť sa s lektorkou, ona vlastne nie je celkom lektorka, ale je to študentka, vysokoškolská študentka a program má vlastne za cieľ takú kultúrnu výmenu, spoznať rozličné kultúry a nakoľko ona priamo je zborná, takže tá kultúra je úplne odlišná a rozpráva im o krajine a reáliách, kultúrach, náboženstve, ktorým je veľmi, veľmi vzdialené. Úlohy lektorky angličtiny sa úspešne ujala Diah Adelia z Indonézie. My reason to come to here is I want to make all of the people on the world, especially in Slovakia, to get... Môj dôvod prísť sem bol taký, že chcem naučiť ľudí z celého sveta, špeciálne deti tu na Slovensku, o medzikultúrnom porozumení rozdielnych krajín a približiť im našu kultúru, akú máme v Indonézii. Indonésku lektorku najviac zaujala prístup brezovských žiakov. It's really special in this school and teaching the children in this school because all the students are really... Zaujímavé pre mňa v tejto škole je, že žiaci spolupracujú a taktiež aj učitelia majú veľkú snahu učiť angličtinu. Deti rozumejú dobre, sú nedočkavé a chcú vedieť viac o Indonézii, čo ma teší a je to pre mňa veľmi špeciálne. Výučba prostredníctvom lektorov má podľa Diah Adelie niekoľko výhod. Yeah, of course, there are some benefits if you teaching with lecturers and also teachers because they can know how the good method. Výhody, ktoré vidím v učení angličtiny s lektormi a taktiež aj s učiteľmi sú tie, že vieme, ako presne učiť študentov angličtinu, kontrolujeme žiakov, pretože niekedy nedávajú pozor a výhoda učiteľov je, že vedia, ako opäť upútať pozornosť žiakov, aby dávali pozor a taktiež vedomosti, ktoré im dávajú, sú systematické, pretože majú osnovy, čo je veľkou výhodou. Slovensko je prvou krajinou, kde Diah Adelia pôsobí ako lektorka anglického jazyka. I visit many countries, but not for teaching, maybe for just for a comparison of the teaching. It's in Indonesia. And Indonesia... Navštívila som veľa krajín, no neučila som v nich, ale ak mám porovnať študentov v Indonézii a tu na Slovensku, tak sú veľmi rozdielni. Napríklad deti sú u nás pasívne, len počúvajú, ale slovenské deti spolupracujú, sú aktívne a ak niečo nevedia, tak sa pýtajú. Majú záujem a chcú vedieť viac a viac. And then they have to like, and also they are more eager to know something, and also they are so active, and then they are always asking about something that they don't know, something like that. So it's really different. Vďaka projektu, do ktorého sa škola zapojila, si mohli žiaci zdokonaliť angličtinu a spoznať novú kultúru. V čom je iná hodina s pani učiteľkou a s pani lektorkou? No, rozdiel je veľký, pretože aj keď niečomu nerozumieme na angličtine, ona na to môže vysvetliť, ale táto pani z Indonézie po slovensky nevie, takže je to fakt veľký rozdiel. S pani lektorkou hovoríme tak všetko po anglicky, tak je to zábavnejšie. Aj tancujeme, hráme sa. Tak je lepšie, to je s pani lektorkou. Čo sa ti páči na hodine s pani lektorkou? Mne sa páči, ako nám vysvetľuje ich zvyky v jej krajine a ona na začiatku hodiny nám vymyslí nejaký program, tancovanie alebo nejakú hru. Najviac na hodinách s pani lektorkou sa mi páči aj to, že na jednej hodine nám doniesla ich oblečenie a my sme si ho mohli vyskúšať. Najviac sa mi páči, že sa vlastne rozprávame o kultúre a dozvedáme sa nové veci a musím si poradiť s vlastnou angličtinou, čo som sa vlastne naučila.